Dostávame sa do kladivárskeho sektoru. 40-ročný italianský veterán Nicola Vizzon, zatiaľ 73 metrov a 9 cm. Stačí na 9. miesto. Christian Parš dvakrát za 80 metrov. V prvej sérii 80 metrov 94 cm, v druhej 80 metrov 73 cm. Pavel Fajdek takisto nad hranicou 80 metrov, 80 metrov 66 cm. Práve Pavel Fajdek pripravilo Parša o očakávané zlato a prerušil jeho sériu 23 víťazných pretekov za sebou. Parš našiel svojho premožiteľa. Pre ňoho v ten najmenej vhodný okamih na vrchole sezóny na majstrovstvách sveta. No práve.